Dobrý deň. Častokrát sa ma ľudia pýtajú, ako sa vypočíta veľmi jednoducho nejaká mzda. Tak som povedala teda, že natočím nejaké krátke video, kde teda budú nielen odvody toho poistného, ale kompletný výpočet mzdy, čiže aj daň. A plus často sa pýtajú zamestnávateľia, aké sú ich náklady. Takže aj na to tu poukážem. Tak budem rátať takú mzdu zamestnanca, ktorý je, jak by som to povedala, nie je zdravotne postihnutý, nemá priznaný už starobný dôchodok alebo predčasný starobný dôchodok, takže takú klasickú mzdu. Aby sa nám to ľahko rátalo, zoberiem do úvahy 1000 eur. Tisícka a s nej budem počítať odvody. Síce minimálna mzda teraz v roku 2016 je 405 eur, avšak teda minimálny mzdový nárok môže byť vyšší podľa toho, aký je stupeň náročnosti práce. Ale tých 1000 eur to je dostatočne vysoká suma. Takže len preto, aby sa to tak ľahšie počítalo, preto budem rátať z tejto hrubej mzdy. Čo sa týka percent, tu som dala stĺpček a tuto tiež budú percenta a tu bude suma. Tu som dala skrátenie zamestnanec, to znamená, že tu budú uvedené sumy, ktoré budú zrazené zo mzdy zamestnancovi. A tu to, čo vlastne navyše musí zaplatiť zamestnávateľ. Prvé bude zdravotné poistenie. Zamestnanec bude mať zrazené zo mzdy 4%. To znamená, pri sume 1000 eur to bude 40 eur. Zamestnávateľ navyše musí zaplatiť za zamestnanca 10%, čo je 100 eur, ak rátame s hrubou mzdou 1000. To znamená, že v tomto bode už zamestnávateľ vie, že jeho mzdové náklady sú 1100 eur. Táto tisícka to je ako keby jedna kôpka a budeme postupne zrážať zamestnancovi z toho a samozrejme budeme musieť odviesť, či už zdravotnej poisťovni alebo sociálnej. Ale tieto sumy, to sú navyše, ktoré ešte vlastne k tejto tisícke nám budú tvoriť tie náklady, ktoré máme v súvislosti so mzdami. Sociálne poistenie má viacero druhov. Nemocenské poistenie to je 1,4%, aj tu 1,4%. To znamená 14 eur zrazíme zamestnancovi a 14 eur navyše musí niekde zohnať zamestnávateľ. Dôchodkové poistenie, dala som sem iba Dčko. Poznáme starobný dôchodok, invalidný dôchodok. Čiže dôchodkové poistenie sa delí na starobné a invalidné. Čo sa týka zamestnanca, jemu sa zrážajú 4% a zamestnávateľ navyše platí 14%. Čiže zamestnancovi zrazím 40 eur a zamestnávateľ navyše platí 140 eur do sociálnej poisťovne. Invalidné poistenie 3% zrazíme zamestnancovi a takisto 3% navyše platí zamestnávateľ. Čiže 30 eur zrazím zamestnancovi a 30 platí zamestnávateľ navyše. Poistenie v nezamestnanosti je 1% u obidvoch, to znamená 10 eur zrazím zamestnancovi a 10 navyše zamestnávateľ. Čo sa týka týchto ďalších druhov poistenia, to už zamestnanec neplatí, iba zamestnávateľ. Úrazové poistenie je 0,8%, to je 8 eur. Garančné poistenie je 0,25%, to je iba 2,50. A môj obľúbený v úvodzovkách rezervný fond Solidarity, bezodná studňa, 4,75%. Je to veľmi vysoké percento, že keď sa pozriete na ostatné nemocenské 1,4%, tu je, že invalidné 3 a rezervný fond Solidarity, kedy sme solidárni, viete s kým všetkým, tak to je 47,50. No a tu vidíme, že odvody toho zamestnanca, takto keby som to dala dokopy, tak toto je 9,4%, čiže v našom prípade, dám to radšej červeno, aby to bolo vidno, v našom prípade je to dokopy 94 eur. Toto je suma, ktorá bude zrazená zamestnancovi, plus týchto 40 eur. Hej. Takže, čo sa týka tej jeho mzdy, tak 1000 už nedostane, že z 1000 mu zrazíme 40 eur zdravotné poistenie, a 94 eur sociálne poistenie. Čiže zatiaľ nám to vychádza, že by mohol dostať 866 eur. Ale tie nedostane, pretože ešte mu to musíme zdaniť. Ak nepoberá dôchodok, tak môžeme uplatniť nezdaniteľnú časť na daňovníka.
Takže týchto 866 to je základ dane mínus môžem uplatniť nezdaniteľnú časť na daňovníka a dostanem sa ku zdaniteľnej mzde. Čiže ešte raz, základ dane je hrubá mzda minus poistenie rovná sa základ dane. Potom môžeme znížiť o nezdaniteľnú časť. Tá je 316,94 eur a dostaneme zdaniteľnú mzdu. Presne by som mala povedať, že nezdaniteľná časť je 1/12 z tej, teda mesačne uplatňujem 1/12 tej nezdaniteľnej časti. Čiže táto suma 316,94 je 1/12 tej celoročnej nezdaniteľnej časti. No poďme ďalej s tým výpočtom. 866 minus 316,94 je 549,06. A to je tá zdaniteľná mzda. A tu už budeme zdaňovať, čiže prenásobím 19% a vypočítame daň. Takže táto suma krát 0,19 je 104,32. Takže teraz sme vypočítali daň a môžeme si dať hrubú mzdu minus poistenie minus daň. Takže sa vrátim k výpočtu 866 eur minus tých 104,32 a dostanem čistú mzdu. Toto bude čisté. 866 minus 104,32 je 761,68. Toto zamestnanec dostane na výplatu. Ešte k tomu by mohol byť pridaný daňový bonus, ak by mal dieťa. Hej. Jeden z manželov si môže uplatniť ten daňový bonus, no a to sa bavíme o niečo vyše 20 eur na jedno dieťa. Poďme ešte teraz k tým nákladom toho zamestnávateľa. Zamestnávateľ má teda mzdové náklady 1000, ktorú priklepne tomu zamestnancovi. Plus navyše má náklady. Túto 100, ktorú odvedie zdravotnej poisťovni, lenže plus ešte tam je poistenie sociálne. To keby sme si zrátali dokopy percentuálne, tak je to 25,2%. Len to sociálne poistenie, bez toho zdravotného. Čiže sociálne poistenie, a to sem dám, sociálne poistenie, to, čo sa týka toho zamestnávateľa, je potom 252 eur. 25,2%. Takže aj to môžem zakružkovať. Hej. Keby sme chceli teda vypočítať tzv. Celkovú cenu práce, to sú tie mzdové náklady plus poistenie, tak hovoríme o sume 1100 plus 252, čiže celkovo 1352 sú vlastne mzdové náklady toho zamestnávateľa, keď zoberiem to aj teda s tým poistením. Zamestnanec avšak vidíte, z toho dostane 761,68. Čiže zbytok v podstate ide štátu v podobe poistenia zdravotného, sociálneho a dane. Aj keď štátu, no vieme, že nie všetky poisťovne sú v rukách štátu. 1352 mínus 700, zaokrúhlim na 762, bude sa mi to lepšie rátať. To znamená, že 590 eur vlastne ide preč, ak som dobre rátala. Ešte raz, 1352 minus 762 rovná sa 590. Takže toto sú náklady toho zamestnávateľa, tieto peniaze musí naozaj zohnať. Zamestnanec uvidí svojich 762 eur a tieto peniaze sú vlastne to poistenie plus daň, ktorú sme vypočítali. Takže niekedy si hovorím, že zlatý stredovek, keď tí chudáci museli odovzdať štátu a cirkvi, myslím, že 10%. A ešte čo je smutné, je, že tento človek s tou výplatou ide do obchodu, alebo zaplatí elektrínu, vodu, ide do obchodu, nakúpi si a bude nakupovať spolu aj s DPH-čkou, že? Čiže keby som to teraz zobrala takto, 762 eur deleno 1,2. Základ je 635 a DPH je 127. Čiže s týmito peniazmi
bude platiť, príde do obchodu, lenže to sú väčšinou platitelia DPH. To znamená, že to, čo zaplatí v tých obchodoch, tak obchodník, keď od neho dostane tieto peniaze, tak 127 eur tam bude DPH, ktorú odvedie štátu. Čiže v konečnom dôsledku toto všetko ide preč. Hej? Tá daň z pridanej hodnoty plus tieto peniaze. A to je dokopy, myslím, že 717 eur, že? 127 plus 590 je 717 eur. Tak. Takže už len vzhľadom vlastne na tie odvody to je vlastne odpoveď na otázku, že prečo je u nás taká vysoká nezamestnanosť, prečo u nás na Slovensku prekvitá nelegálna práca, práve kvôli tomu daňovému a odvodovému zaťaženiu. Keby sme sa na to pozreli len z pohľadu tej dane, môžeme povedať, že však nemáme najvyššiu daň, že sú krajiny, kde je aj vyššia daň. Ale musíme to rátať spolu, aj s tými odvodmi, aj s tým, že zamestnávateľ, keď zamestná nejakého človeka, nejakého zamestnanca a dohodne s ním 1000, tak to pre ňoho nebude 1000, že? Bude to pre ňoho 1352. To sú peniaze, ktoré niekde zohnať musí. Ten zamestnanec nebude tiež skákať od radosti, že? Lebo v podstate to, čo si užije, je v konečnom dôsledku ako keby len tých 635 eur. To je iba tá pridaná hodnota. A toto všetko, tých 717 ide preč. Ešte poďme k tomu zamestnávateľovi, že tu na vlastne jeho náklady nekončia. Ešte by bolo dobre mysleť na strávne lístky. Zoberiem treba z modrú farbu. Strava. Zákonník práce v paragrafe 152 hovorí o tom, že zamestnancovi máme buď navariť, alebo ho pošleme niekde do reštaurácie sa nájsť, alebo mu dáme strávny lístok. Dajme tomu, že budeme uvažovať v strávnom lístku, možno patríte k tým, alebo väčšinou sa stretávam s tým, že zamestnávateľ dá svojim zamestnancom strávne lístky. Tak uvažujeme teraz, je začiatok roka 2016 a máme strávne, ktoré je pri pracovnej ceste, ktorá trvá 5 až 12 hodín, máme sumu 4,20. Hodnota stravovacieho lístka, ako hovorí zákonník práce, v paragrafe 152, nesmie byť menej ako 75% z týchto 4,20. A to je, ak sa nemýlim, 3,15 eur. Radšej si to preverím. 4,20 krát 0,75, 3,15 eur. Toto je minimálna hodnota stravovacej poukážky. Ak by zamestnávateľ bol veľmi sporovlivý, tak potom vlastne by dal zamestnancovi túto poukážku v hodnote 3,15 a on si dá do nákladov 55% z týchto 3,15. Toto sú jeho náklady. Krát 0,55, to znamená nejaké euro 73, euro 74. Toto by boli náklady toho zamestnávateľa a zvyšok, že, lebo toto je tá hodnota lístka 3,15, toto zaplatí zamestnávateľ. Potom by mohlo byť ešte čerpanie sociálneho fondu v nejakej sume, vymyslím si treba z 20 centov, a ostatné doplatí ten zamestnanec. V našom prípade by to bolo 3,15 minus euro 74 minus 0,2 je euro 21 doplatí zamestnanec. Ale toto by bol náklad toho zamestnávateľa. Ja sa nestretávam v praxi s tým, že by fakt dostali až takýto malý lístok. Väčšinou sa dáva lístok zhruba tak 4-eurový, takže ak by ste dali 4-eurový lístok, tak opäť môžeme rátať 55% zo 4 eur je, tuším, 2,20 a toto by boli vaše náklady ako zamestnávateľa. Tak dajme tomu, že uvažujeme o 4-eurovom lístku, môže byť lístok aj 4,20, on môže byť aj 6-eurový, len potom ide o to, že aká suma maximálne je prípustná ako daňovo uznaný náklad. A zákonník práce hovorí, že maximálne 55% z ceny strávneho, ktoré je pri pracovnej ceste, ktorá trvá 5 až 12 hodín, čo v súčasnosti je 4,20. Čiže maximálne 55% zo 4,20 je daňovo uznané. Čiže môže byť, že vy by ste dali aj lístok v hodnote 3,15, ale budete uvažovať, že 55% zo 4,20 je 2,31 a to by bol váš náklad. No a potom treba ešte niečo zo sociálneho fondu a zvyšok by doplatil zamestnanec. Dobre.
Uzavrime to, uvažujeme o lístku, ktorý je v hodnote 4 € a vaše daňovo uznané náklady by ste si urobili v rozpočte, že 2,20 preplatíte vy ako zamestnávateľ. Teraz zamestnancovi dáte 20 strávnych lístkov v priebehu pracovného mesiaca, tak 20 krát 2,20, ak sa nemýlim, to je 44 €. Čiže to je váš ďalší náklad. A plus treba mysleť ešte na tvorbu sociálneho fondu, ako hovorí zákon o sociálnom fonde, ktorý je minimálne 0,6 % z hrubej mzdy. V našom prípade 0,6 % z tisícky, čiže 6 €. Prichádzame teraz celkovým nákladom, toto máme 50, čiže 1402 € sú náklady, keby som bola zamestnávateľom a odklepnem zamestnancovi túto mzdu, 1000, plus mu dám strávny lístok v hodnote 4 €, ja si dám do nákladov 2,20 krát 20 lístkov, takže vtedy by bola táto kalkulácia a tu vidím vlastne výsledné náklady ako zamestnávateľ. Dúfam, že vás zaujalo toto video, či už ste v pozícii zamestnanca, lebo aj tam si všímam, že niekedy zamestnanci hovoria, platíme vysoké dane, hej, pozrie na výplatný lístok, povie, mám tam samé dane. Nemá tam samé dane. Tu vidíme, že daň tam je 100, nehovorím, že je nízka, že 100 €, ale to, čo je zrázené poistenie, tak tu vidíme, že je 134 € poistenie a tá daň je o niečo menej, že? Tá je iba 100. Tak každý už nech si urobí názor, či je to iba 100 alebo až 100. Dobre, a takisto teda som myslela aj na tých zamestnávateľov, nechcela som skončiť pri tej mzde tuto niekde, ale aj by zamestnávateľ, teda začínajúci, dajme tomu, videl, aké budú jeho náklady. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa pri ďalšom videu. Som rada, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak tu máte link na ďalšie videá. Dovidenia.